Vy ste rozporovali tie výsledky, že dioxíny sú rakovinotvorné. Padali tu také slova, že na severe Európy, Dánsko, že je vysoký výskyt rakoviny, že je dokázané, že dioxíny spôsobujú rakovinu a iné závažné choroby. Vy ste rozporovali, že výsledky neboli v renomovaných časopisoch. Ale neodpovedali ste pani Medovičovej. Toxicowatch je renomovaná vysokoodborná organizácia zameraná na zisťovanie týchto látok v prostredí. Funguje v celej Európe. Chcela by som vás poprosiť, je toto pravda o tejto Toxicowatch organizácii? Takto, ja som nerozprával Toxicowatch ako organizáciu. Ja som s pani Medovičovou, sme sa rozprávali o tom, tá diskusia bola o tom, že Toxicowatch je environmentálna organizácia, ktorá má, ja to nazvem politický program, jasný, preukázať okrem iných vecí, že ZEVA nie sú vhodné riešenie. Bez ohľadu na to, že neposkytujú žiadne ďalšie riešenie. A rozdiel je v tom, že nepublikujú v tzv. Recenzovaných článkoch. Alebo časopisoch. Recenzovaný článok znamená, že vám ho niekto kriticky spripomienkuje. Vy si môžete, tá akreditácia, čo sme sa tu minule bavili, to môže byť, ja netvrdím, že nemajú akreditáciu. Dôležité ale je, že keď raz produkujete vedecké odborné výsledky a merať dioxíny je extrémne náročná vec, lebo to sú naozaj veľmi nízke koncentrácie. Tam spravíte maličkú chybu a ste úplne inde. Ste ako rádovo, môžete sa pomýliť o 3 rády, to znamená na 1000 násobok hore-dole. Z toho dôvodu kritické pripomienkovanie vedeckých výsledkov je extrémne dôležitá vec. Toxicowatch nevidel som, a pani Medovičová nám tie pripomienky posiela pravidelne, ani raz som od nej nevidel štúdiu, ktorá by vyšla v recenzovaných časopisoch. A teraz je to B, keď si pozrete, a to nie sú súkromné spoločnosti, to nie sú prevádzkovateľia ZEVO, to robia ministerstva zdravotníctva, Nemecka, Rakúska, Talianska, to neviem, či budeme toto spochybňovať. Keď si pozrite dlhodobé medicínske ústavy medicíny, dlhodobé medicínske štúdie, v tej našej správe hodnotenie je o tom asi 20 strán, nenájdete jednu jedinú, ktorá by v recenzovaných časopisoch, ktorá by povedala, že existuje merateľný rozdiel. To znamená, štatistika je pomerne komplikovaný jazyk. Ale výsledky tých štúdií, keď to zhrniem do ľudskej reči, ani v jednom jedinom prípade, a tých štúdií bolo X, robili sa dokonca v niektorých prípadoch 20 rokov, ani v jednom jedinom prípade nedokázali zmerať rozdiel v miere rakoviny, v miere poškodenia plodu, v miere detskej úmrtnosti, v miere terraformity, čokoľvek medzi populáciami pri ZEVO a populáciami mimo ZEVO. To neznamená, že ten negatívny vplyv nie je, keď to povieme objektívne, znamená to ale, že ho nikto nepreukázal. Čiže ak si ja mám na jednu stranu dať článok o Toxicowatch, ktorý si ho napíše sám a vyprodukuje hocikde bez kritickej recenzie, a na druhej strane články Ministerstva zdravotníctva Nemeckej republiky alebo nejakej vyhlásenej univerzity, ktorá sa zaoberá medicínou a ktorá to robí 20 rokov, tak si osobne myslím, že je to úplne jednoznačné, že čo má väčšiu váhu. To je váha vedy.